Ahojte, ambitívni v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila otváranie mojho adventného kalendára. Tak dúfam, že sa vám video bude páčiť. Tí, ktorí ste na mojom kanále noví, tak zabudnite mi dať odber a zapnúť si zvonček, aby vám neušlo žiadne nové video. Tak, poďme na video. Ahojte, dnes tu je deň číslo 9. O chvíľku to sú Vianoce, ja sa na nich veľmi teším. Poďme sa tvoriť 9. poličko. A 9. poličko je na tejto strane, už ho vidím. Dobre. Tak, idem vám to takto ukázať. 9. poličko, ako ja som musím ísť asi dole. Čiže to je 9. poličko. A bude tu... Wow, takýto krásny perlečový lak. Môžete vidieť, má trošku také trblietky. Je taký skôr do maslova. Tak to teraz vyberiem. Vnútri bol takýto lak, to si už mohli vidieť. A ja ho vyskúšam, som veľmi zvedavá, ako bude vyzerať na tých nechtov. Ale sú také jemné trblietky, neviem, mi sa to veľmi páči. Tak, ja to idem teraz vyskúšať na nejaký papier a skúsim. Neviem prečo, od nich majú také laky, že ako prvé vypadne toto, ten ich vrchnak. Neviem, viete, to má vlastne každý lak, ten taký vrchnak a väčšinou, keď máte ten lak taký starší, tak vtedy si to odlepí. Ale neviem prečo oni to tak majú. Asi, je to asi na slovo, bo nevidím tu inde lepidlo, že by to bolo nejak zalepené. Wow, lak je veľmi pekný. Takisto veľmi pigmentovaný, to sa mi veľmi páči na Sephora lakoch. A vám to takto ukážem. A veľmi to nevidíte. Prečo to nevidíte? A vidíte to, vidíte to. Čiže takéto trblietky. Je to inak odtieň Yellow Lake 5. Tak, vidíme sa zajtra. Lisi. Ahojte, som na novom mieste dnes, Lisa, pretože vonku je dosť škaredé počasie a je vonku tma. Áno, Lisa, ty to si. A dnes je 10. decembra. Tak poďme na to, Lisa, musíš ísť dole, pretože takto nemôžete ísť. Desiatka je tuto, taká veľká, taký štvorec, môžete ju vidieť. Čo? Čo tu dižne? Ja si viem, prečo to dižne, lebo ja keď som už otvorila ten adventný kalendár, možno si to všimli, tak tam boli také, proste mala to taký štvorec, presne taký tvar. A ono to stále mi lietalo všade po kalendári. Proste otvorila som jedno, vyskočilo to na mňa. A som to tak dala na bok. Čiže môžeme to takto zavrieť a ešte raz otvoriť, aby si boli prekvapení, lebo ja viem, čo tam môžem. Čiže poďme, ako to malo byť. 10. To je proste zlá desiatka. Spadlo mi to. Bolo to takéto od Sephory. Sú to nejaké utierky, vlhčené utierky na nechty, keďže keď máte nalakované nechty, zoberiete si jednu utierku a iba si to proste nejak s tým zbijete. Toto som ešte nikdy nevidela a som veľmi zvedavá, ako to funguje. A či to vlastne bude nejak fungovať. A taktiežže... One short minute. Som vedela. Už sa teším, keď to vyskúšam. A vidíme sa zajtra. Čaute. A veľmi kalendár číslo 11. Mm-hmm.
Ajte. Rozumiem, nevidím. Čaute. Dnes je 11. Čiže idem sa tu vidieť svoje 11. poličko. Vôbec netuším, kde je. A, už ho mám. Tu je. Poďme na tú 11. A je to niečo takéto. Neviem, čo to je. Aha, už viem. Tak a v 11. bolo takéto maličké zrkadielko, môžete sa aj vidieť, zrkadielko. Ja si tam preštú fóliu, pretože na tom je fólia v tom lepidlo. Čiže to je takéto zrkadielko. Zrkadielko. Je to také úplne maličké, najprv to už je Wild Wish Sephora. Je ako dosť pekné, také matané. Toto asi nevyskúšam, ale určite to budem nosiť nejak so sebou a tak. Ďakujem. Vidíme sa zajtra. A inak chcel som povedať, že dnes... Teda, že... Dobre, nič. Čaute. Ahojte, dnes je 12. decembra a ja sa už teším, idem si otvoriť 12. poličko, ktoré je rovno tuto hore a je zlaté. A zlaté sú jedine 12, 13 a 24. Som verím, že to tam bude. Poďme na to. Voilà, toto je. Sephora. Švadno. To je nejaká maska. Áno! Je to maska, teda strip na nos. Viete, ja to používam. Používam to z Demka. A práve dnes som si aj chcela dať tento strip na nos. A... Čo? Mám ho v adventnom kalendári, čiže si môžem rovno dať tento a rovno aj vyskúšam. To bude super. Nikdy som inak od Sephory nemala, tak som zvedala, ako bude fungovať. Večer. Večer sa vidíme, keď ho budem skúšať. Čaute. Ja idem práve vyskúšať tento strip na nos. Mal by to byť jeden. Áno, aj je. A zase mi, že je taký väčší, ale teda má iný tvar ako ten, čo som používala. Teda čo používam. A má teda na nic voda. Takže idem do kúpeľne, pretože musím stať vodu. Teraz. Tak vám umí to práve vlasy. Dobre. Si dám si vodu. Ten strik. Je úplne taký jemný. Hotovo. Čiže od 10 minút sa píme. Už v izbe. Tak a idem si po 10 minútach zlúpť tento strip. Išlo to dosť jednoducho. Pri tých, ktorých používam z DM drogerie, tak idú ťažšie. Nebudem vám to ukázať, pretože nie je to pekné, ale neviem. Veľa mi toho nevyťahalo, tých pôrov. Poďme slovšie z DM drogerie, ale... Tak nič. Vidíme sa zajtra. Čaute. Ahojte. Trošku som zabudla na adventný kalendár a už je 5 hodín. Čiže idem si otvoriť 13. poličko. A už ho aj vidím. 13. Dneska je 13. ne? Áno, 13. To ja som zabudla, prepáčte. Čiže 13. je tuto. 13.
a je tu, čo to je? Je to takáto bomba do Coopera, myslím, áno. Píše tu, že šumivá hviezda do Coopera. Píše tu, že je to Moonline Swim. A vyskúšam ju, neviem kedy, pretože prvé vlastne mám ešte tú rúžovú. Tak ešte prvé vyskúšam tú rúžovú a tak až tú modrú. Rúžovú si dám 23. decembra. A tú modrú, neviem, niekedy asi v januári. Uvidím, dám potom vedieť a veľmi sa teším, že mám ďalší bombu do Coopera, pretože ja som bombu do Coopera ešte nikdy v živote nemala. Som zvedavá, aké to bude. Vidíme sa zajtra. Čaute. Ahojte. Dnes je 14. Čiže od 10 dní sú Vianoce. Ja sa veľmi teším. Tak budeme si otvoriť 14. poličko, ktoré je rovno tu. Kde ho môžete vidieť. Tak a 14. je. Uá, čo to je? Nejaká asi micelárna voda. Ideme to vybrať. Je to nejaká micelárna odličovacia voda na tvár a na oči. Je to super, pretože ja keď som mala odličovacie vody, tak všetky na oči nesmeli ísť. Mám jednu. Dobre, už to ide otvoriť. Tak. Je to fajne. Dobré ráno, dnes je 15. Ja som otvoril 15. poličko, ktoré som nachystala, som, no, kde je 15? Tu nie je, takže bude tu. Áno, tu je. Tu je 15. 19. Čo to je? Lagon? Creamy body wash, tak to bude niečo asi creamy, niečo na telo. Možno nejaký krém na telo, ale už. Vyzerá to nejako takto. Je to už také divné obalenie. Vyzerá to ako to, čo z tej kapsuly do kávovaru. Na kávu. Čo to, že lagon? Cream body wash. Asi to bude nejaký sprchový, pretože je to nakreslená ešte aj tá sprcha. Tak to bude asi ten šampón. Šampón na telo. Sprchový gel. Si čo vám to vrýš ty? Idem sa ešte pozrieť dosadu do kalendára. Keby na toto bolo niečo iné, tak vám to poviem. A som veľmi sa teším, keď ho vyskúšam. Ja sa dneska budem osprchovať, Annelisi. Dneska pôjdem osprchovať, tak ho môžem vyskúšať. Tak vám potom dám nejaké tie, takto. Tak vám potom poviem, že aký bol. Čaute. Ahojte. Dnes je 16. decembra, ty bude obierať, ja už som chvíľku tu. A ja si mu otvoriť 16. poličko. Vidíte ho? Tu už máme iba posledné, iba 21, 22 a 24, to bude niekde na boku, že? 16. tu je. To je 16. Takáto vysoká tenučka. Poďme ju otvoriť. A je tu... Čo to je? Niečo, aha. Maska na pery.
Maska na pery, ktorú si máte dať na pery a nechať ju 15 minút na perách. Tých 15 minút nerozprávať. Beriem ja, čo ja rozprávam stále. Super, a píše tu, sú tu nakreslené takéto mandle. Tak to bude asi nejaká mandlová. Píše tu, že moisturizing and smoothing. Mám si to požiť dvakrát týždenné, čo? Dvakrát týždenné, no. Teším sa už veľmi, keď ju vyskúšam, pretože takúto masku na pery som ešte nikdy nemala. Tak a vyskúšam ju možno aj dneska. Uvidíme, možno dneska, možno zajtra, možno až v piatok. Takže uvidím, keď ju vyskúšam. Inak chcem vám teraz povedať k tomu, včera čo som mala, ak sa to volá, krém. Ono to bol vlastne nejaký krém, sprchový krém. Podľa mňa vonialo to veľmi dobre, bolo to také príjemné. A tak prišlo mi to ako v pohode. Tak vidíme sa zajtra. Čau tiem. Ja idem práve vyskúšať jednej večer tú masku, ktorú som mala dneska v kalendári. Na pery. Tak som zvedavá, ako bude fungovať. To máš rovnúco. No, mala by sa to nejak vybrať. To je celé v tejto tekutine, ale tej tekutiny mi to zberal. Pozrite sa, koľko je to veľa. To rúžové. By som to nejak vybrala. Tak mala by som to zobrať. Čo aj mám. Teraz to takto otvoriť. A teraz si to nejak odlepiť. Jaj, a mám si dať na ústa iba túto takú úplne jemnú vrstu. Je to strašne lepkavé. A šmikľavé hlavne. Wow, to je zimné. Jaké to je zimné. A skôr už na sebe. Nože je rozné, čo ešte na sebe. Je to nejaké takto. Je to veľmi príjemné. O 15 minút sa ideme naspäť. A ja si dám túto masku na Harry dole. Wow, ale bolo to inak veľmi príjemné. Čiže túto masku hodnotím 10 z 10, pretože opäť to bolo také fajné, príjemné, tak to chladilo. Mám teraz moje také hydratované pery a proste bolo to mega.